Čaute. Rád by som vám predstavil dve bombery CVU a MA1 značky TESAR. Jednak sa vyjadrujú k tým strihom, veľkostiam, ale aj tej značke TESAR ako takej. TESAR je vlastne prémiová séria alebo prémiová značka výrobcu Sturm Miltec. Teda Miltec je určite známejšie ako TESAR. Avšak je to jeden a ten istý výrobca s tým, že ako som už povedal, TESAR je vlastne niečo prémiové, niečo vo vyššej kvalite. Ono, ak poznáte Helicon, to je niečo podobné ako Helicon vyšiel zo sériou Direct Action alebo TMH Trading robí Invader Gear, Claw Gear, hej, ktorý poznáte tieto značky, čiže niečo v tom zmysle, aby ste rozumeli teda tomu TESARu. Na pre samotné porovnanie tých dvoch bund, lebo mali sme na sklade aj Basic prevedenie, Miltec Basic, jednak CVUčku aj MA1, materiály sú naozaj rozdielne, táto TESARka ho má taký mohutnejší, je vetroodolnejší, vodeodolnejší, naozaj je tam citeľný rozdiel, čo sa týka tých materiálov, pritom tá cena nie je až takým veľkým rozdielom. Rozhodli sme sa teda bundy, v ponuke držať bundy od teda v sérii TESAR. Ja si dám na seba teraz CVUčku, ktorá je vo veľkosti S. Ja mám 1,74 m, mám 75 až 77 kg, nosím bežne M-ko. Toto som si dal S-ko a cítim sa tomu úplne v pohode, hlavne keď to mám iba na takomto krátkom tričku. Ukážem vám hneď, ako mi sedí M-ko. Ja chcem iba toľko povedať práve, že odporúčame objednávať veľkosť, ktorú zvyknete nosiť. Hej. Neodporúčame nejako ísť surovo hneď do menšej veľkosti. Avšak obliekol som si to S-ko úplne fajn. Bez problémov mi sedí, hlavne ako spomínam teda na krátke tričko. Keď si dám M-ko, je mi to trochu voľnejšie, je to také nafúknutejšie. Nakoniec je to bombera, je to zámer, hej, aby tá bunda bola taká mohutnejšia, ale v zásade nejaké moc obrovské mi to není a viem si predstaviť, že keby pod to hodím nejakú mikinu, tak zasa je tá veľkosť o niečom inom. Samozrejme, treba dávať pozor na výšku, pretože bundy sú v krátkom strihu a teda môže sa stať, že ak ste príliš štíhli a vysoký, tak síce vám v hrudníku bude stačiť menšia veľkosť, ako nosíte, avšak tá dĺžka bude už extrémne krátka, až príliš nepraktická a taktiež rukavy nemusia sedieť. Čiže ak nie ste si istí a máte nejakú atypickejšiu postavu, tak neváhajte sa opýtať. Veľmi radi vždy poradíme. Ďalej, samotný strih tej CVU bundy, ako som už naznačil, je teda kratší. Napriek tomu, že je kratší, keď si to zapnete, ten úplet, ktorý je elastický, vás obopne a nedovolí teda, aby tá bunda bola podfuknutá. Taktiež úplet na koncoch rukávov, zips, taký mohutnejší zips, typicky pre tieto bundy. Golier, táto CVUčka má golier a nemá tú vnútornú časť, takú oranžovú reflexnú, ako druhá varianta tej bombery, teda MA1. Možno v tomto smere by som povedal, že je to viac civilnejšia bunda ako teda MA1, čiže CVUčka. A natiahnem na seba aj MA1, znova mám ju tu vo veľkosti S, keďže to tu robím v krátkom tričku a ja osobne by som asi šiel pri mojich parametroch do toho, hej, tie rukavy sú už sice také trošku na hrane pri tej S-ke, ale fajn. Táto bunda, ako som už teraz pred chvíľou spomínal, má vnútro reflexné oranžové. Ďalej kapsy, to je úplne to isté, čo na tej CVUčke, teda kapsa. Tuto kapsa z vnútornej strany, pri tejto MA1 na patent, pri tej CVUčke som vám to neukázal, ale je to tam na zips. Z druhej strany taktiež vrecko. No a teda MA1. Úplne jednoduchá bunda svojského štýlu pre tých, ktorí máte tento štýl radi, tak bundy TESAR v rôznych farebných variantách na Army Original SK. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že som vám s videom trošku pomohol a
ste zasa o niečo múdrejší. Ďakujem.